i samotný. Ťažký život. Tu sa ťažko rozpráva. Všetko deti so mnou prežívali. Chalát, zimu. Ale som to jak dala. Keď žena rodí mužovi, to je radosť, že aj pekne z ňou žije a pokiaľ žena mu nerodí, to je, no jak teraz, nemáme deti v dome, nie? To je smutné, ale jak som tu sama, aj keď u nie tiež manžel tu, tak, lebo on ma podvádza už 23 rokov. Aj so zdruhom má deti. Počakajte teraz. To hlavne je... A že už to nedáva ani ten zmysel, ale ja im stále do toho dávam, že nech nezdávajú sa, že ako veria tomu, že jedného dňa, že ten zákon uskutočňuje sa a že aj budú uškodnení. A my veríme, a keď sme začali začiatok, dokončíme aj